Polícia Slovenskej republiky, otvorte dvere. To je tuším tvoj kamoš. Dobrý večer. Aká vzácna návšteva. Teraz sa chodí? Príkaz na domov prehliadku, nech sa páči. Už zás? A teraz? A čo sme zase vyviedli? Prečítajte si sama. No tak to ma mrzí. Čo vás mrzí? Čo vás mrzí? Chcete sa k niečomu priznať? Nie, nie. Mrzí ma to sklamanie. Ja som si myslela, že len Julo je šibnutý blázon, ale vidím, že je vás tam takých viac. Dobre, v prípade odporu alebo znemožnenia prístupu vás bude musieť predvolať na policajnú stanicu. Nikto vám nebude brániť v prístupe. A my vám zatiaľ dáme zákusok a kávu. Mucha, jajcaj. No poďme. Mom, no počkajte. A vyzúvať vás nenaučili? No, poďme, šup, poďme. Naposledy ste mi naťahali blato do celého domu. No, vidíte, že to ide, chlapci. Tak. Poďme. Tí dvaja s tou paprikou už odišli? Dúfam, že áno. Urobíme policajtom kávu, čo povieš. Ale takú silnú, že celú noc nezažmúria oka. Bože môj, ja na nich nenechám ani nitku svoju. Šéfe,